vlastniť byt s takýmto výhľadom a nechce za ňu zaplatiť Mailand, sídlisko Sekčov v Prešove a tu na takýto trojizbák a dokonca v kompletne zrekonštruovanom bytovom dome, tak poď sa na ňu pozrieť. Tento byt o výmere 72 m2 prešiel čiastočnou rekonštrukciou a pôdorys tohto bytu určite dovolí novému majiteľovi dispozičnú a tiež dizajnovú úpravu, ktorá vo finále bude stať určite za to. Priestranná obývačka s veľkým oknom, takisto kuchyňa, kde sa bez problémov zmestí jedalenský stôl so stoličkami, vstupná chodba, kde si pokojne môžete zahrať futbal a dve obytné izby s neskutočným výhľadom. A v jednej z nich dokonca lodžia. Keď sa pri varení v kuchyni z tohto bytu pozriete cez okno, veľmi rýchlo sa môže stať, že sa vám niečo pripáli. K bytu prislúcha pivnica, ktorá sa nachádza hneď na poschodí, ale samozrejme je to aj možnosť uloženia bicyklov a kočiarov v spoločnej kočikárni. Tento byt sa nachádza v kompletne zrekonštruovanom a zateplenom bytovom dome a vo vnútrobloku sa nachádzajú detské ihriská a hneď pred ním sa nachádza supermarket. Takže obavy z nedostatočnej občianskej vybavenosti mať určite nemusíte. Tento byt nie je len pekný svojimi výhľadmi, ale takisto svojou dispozíciou a do budúcna si určite viem predstaviť rekonštrukciu v podobe spojenia kuchynského a obývačkového priestoru a tým pádom nám tu vznikne krásny, veľký, presvetlený a moderný priestor. No tie výhľady v tom byte mi nedajú spávať proste, no. A viem si živo predstaviť, že keď tu dopečem rezne, tak krásne si pri tom vetraní užijem takýto výhľad. Moje meno je Matúš Vetrecina, ak sa vám tento byt páčil, neváhajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí a takisto sledujte môj YouTube kanál, aby ste sa dozvedeli o všetkých novinkách, ktoré pre vás pripravujeme.